Skúsiš? Chalani, môže si to ísť vyskúšať? Jasné. Jasné, počerky. Máme ešte štvrté kolo. Hej, a počkajte, čo mám? Set? Hoď sa do toho. Euka, pomaly, pomaly. Ukážem vám teraz granatír ešte raz. Dobre, Euka, opatrenie má čierny opasok v Kama Sutre. Ale nemám ho tu. Keď môžem, no? Tak aby to sedenie bolo bezpečné, vy si musíte zobrať čatku. Za ženu. Tak, k lakte dáme dovnútra. Opa. Tak zádok dnu. No poď lakti, brada. Super. Oh. Dobre, roztiahneme nohy úplne. Výborne, pokrčíme nohy a zakvačíme. No, ty máš to, pánky, to sa veľmi zle robí, hej? Keby no, si mal snežnice, by to bolo ľahšie. Jo, to je chlapi. Môžeš sa kľudne pustiť. A kto ma dá dole? Ostan tak. Kľudne sa môžeš pustiť. Môže to vyťahnuť hore. A takto, Evi, takto vysel ten pán? No, áno, ruky mal ešte dole, hej, on sa úplne pustil. Bravo! Dominik, ako si to zvládol. Dominik! No, no super. Šarkan, pravda je, že dobre viac... Dobre to bolo, dobre to bolo naozaj. Viac tlieskame Euke Čapkovej, ktorá predvedla fly jogu, alebo teda to, no, čo vás uvoľní, zrelaxuje a posilní. Evička, super, ďakujeme veľmi. Ďakujeme. Ďakujem, ja. Chlapci, vôbec to nebolo zlé, musím povedať.